V súčasnosti už je to asi kartou určite. Platia aj v hotovosti. V minulosti vlastne sme mali viacej rozšírený tento spôsob platby, ale doba je taká, že ľudia prechádzajú na tú platbu kartou výrazne viacej. Asi štíplavé. Keby som mal vychádzať odo mňa, tak určite štíplavé. Ja mám rád Áziu napríklad, tak asi niečo azijské. Máme aj zimnú edíciu festivalu, ale zvyknem aj cestovať vždycky. Chodíme s chalanmi, máme takú cestovateľskú grupu, sa volá, že Caras de Papa. A chodíme do Južnej Strednej Ameriky každý rok. Nemám žiadnu, čo by som potreboval zakázať. Žena moja to má rada, ide si Vianoce, tak akceptujem to. Asi skôr v menšom kruhu. Zažil som už aj také, ale asi skôr v menšom kruhu. Potlesk určite. To je asi známka toho, že bol dobrý koncert alebo dobré vystúpenie.